Ja dúfam, že to bude aj komédia, ale komédia je trošku zavádzajúci pojem, že nie je to taká nejaká len situačná komédia, už vôbec nie. Skôr je to taká komédia charakterov alebo povahových črt. Akí sú ľudia, čo si dokážu priznať a čo treba pred sebou samými alebo pred tými druhými skrývajú. A celé to je vlastne o tom, že akí sú k sebe nemilosrdní, krutí, zlí, alebo akí sú na druhej strane komickí. Takej zasadačke, luxusnej zasadačke, nejakej veľmi bohatej, nadnárodnej, jednej z najbohatších firiem sveta sa odohráva výberové konanie na obchodného riaditeľa tej firmy. To znamená, že veľmi lukratívny post nejakého člena vrcholového manažmentu. A stretnú sa tam 4 kandidáti, jedna žena, 3 muži, ktorí sa uchádzajú o tú pozíciu a zvádzajú také zvláštne súboje, dostávajú tajomné úlohy cez takú skrytú schránku a v podstate za to ale vyvíja veľmi rafinovaným spôsobom, že sa postupne ukazuje, kto je skutočný uchádzač a kto je povedzme len nastrčená figúra. Tak možno trošku by sa to tak dalo povedať. Oni tam aj rozprávajú, že možno nás niekto pozoruje. Určite sú tu nejaké kamery, ktoré nás sledujú a hodnotia nás, ako sa chováme. Lebo tak sa to robieva, tie psychologické všelijaké záťažové testy, že zavrieme ľudí a niečo na nich pustíme. A tak doma je to ešte dobre. Horšie by bolo, keby ma režirovala tu v divadle. Pozývam vás na 27. novembra, keď bude premiéra hry 4 v ringu v štúdiu divadla Andreja Pagara v Nitre a potom samozrejme na ďalšie reprízy. Myslím si, že to bude zaujímavá, dobrá, pútavá, strhujúca inscenácia.